Slovenské územie v stredoveku ako jedno z kultúrnych a geografických priesečníkov Európy ponúka fascinujúci obraz toho, ako sa prírodné podmienky, migrácie a sociálne zmeny vzájomne ovplyvňovali. Ponoríme sa do každodenného života obyvateľov, ich kultúrnych tradícií a hospodárskej činnosti. Slovensko s hornatým severom a úrodnými nížinami na juhu malo nerovnomerné rozloženie obyvateľstva. Hory, ktoré tvorili prirodzené komunikačné bariéry, boli zároveň hranicami jazykov, dialektov a kultúrnych prejavov. Hustota osídlenia bola najväčšia v dolinách riek, kde sa už v ranom stredoveku vytvárali základné osady, zatiaľ čo horské oblasti sa začali kolonizovať až neskôr, vďaka valašskej kolonizácii. Tento proces priniesol nielen nové obyvateľstvo, ale aj nové tradície, ako pastierské zvyky, ktoré sa stali neoddeliteľnou súčasťou slovenskej kultúry. V období 12. až 13. storočia sa odhaduje, že Slovensko malo približne 200 až 250 tisíc obyvateľov. Napriek ničivým vplyvom, ako boli tatárske vpády a epidémie, počet obyvateľov postupne rástol. Na konci stredoveku dosiahol približne 500 tisíc, čo svedčí o prispôsobivosti a húževnatosti miestneho obyvateľstva. Každodenný život obyvateľov bol úzko spätý s prírodou a jej cyklami. Poľnohospodárstvo dominovalo hospodárskej činnosti, čo sa odrazilo aj na folklórnych prejavoch a tradíciách. Ľudia oslavovali prirodzené cykly a sezónne sviatky, ktoré sa s príchodom kresťanstva integrovali do cirkevného kalendára. Symbióza pohanských a kresťanských prvkov je evidentná v tradíciách ako Vianoce, Veľká noc či Turíce. Aj staré zvyky, napríklad oslavy Lúcie či Jána, si zachovali svoj pohanský charakter. Pastierská tradícia, ktorá prišla s valašskou kolonizáciou, obohatila slovenskú kultúru o nové motívy, ako napríklad pastoračné prvky vo vianočných zvykoch. Táto tradícia, hoci pôvodne cudzieho pôvodu, zapustila na Slovensku hlboké korene a stala sa symbolom symbiózy medzi pôvodnými a novými kultúrnymi vplyvmi. Postupná urbanizácia a udelenie mestských práv priniesli výrazné zmeny v životnom štýle obyvateľov. Mestá sa stali centrami remeselnej výroby a obchodu. Pravidelné trhy a jarmoky, ktoré organizovali, mali nielen ekonomický, ale aj spoločenský význam. Tieto podujatia spájali obyvateľov mesta a vidieka a slúžili ako dôležité miesta sociálnej interakcie. Architektúra miest sa menila spolu s ich hospodárskym významom. Drevené domy postupne nahradili kamenné stavby, z ktorých mnohé pretrvali dodnes. Mesta ako Bardejov a Levoča sú príkladom zachovania stredovekých jadier, ktoré sú dnes kultúrnym dedičstvom Slovenska. Príbeh Slovenska v stredoveku je príbehom odolnosti a adaptácie. Geografické výzvy, kultúrne vplyvy a spoločenské zmeny vytvorili základ pre jedinečnú identitu slovenského ľudu. Tento historický obraz nám pripomína, že aj v nehostinných podmienkach dokázali naši predkovia budovať prosperujúce spoločenstvá, ktoré zanechali bohaté dedičstvo kultúry a tradícií.